Legenda je späť. Zdravím vás dámy a páni pri dnešnom videu. Áno, konečne sme sa dočkali, držím v rukách novú RFQ50 od Canon STM F18. Ja som ju stihol vyskúšať na jednom fotoprojekte, kde som nahrával backstage, nahrával som na R5 a C70, takže si ukážeme aj zo pár záberov, poviem vám zo pár mojich myšlienok, čo si o tomto objektíve myslím. Myslím, že budete milo prekvapení a uvidíme, či bude stať za to. Poďme na to. Začneme s zadnou stranou. Vzadu si môžeme všimnúť, že je tu kovový bajonet a sú tu piny. Nič viac nás tu nemusí zaujímať, naozaj je to kov, nemusíte sa báť nejakého lacného plastového prevedenia. V prednej strane máme popis toho objektívu, teda čo je to za objektív a priemer clony. Je to 43 mm. Môžeme si všimnúť lamely. Tento objektív má 7 lamiel a dovolí nám použiť najnižšiu možnú clonu f1.8 a najvyššiu f22. Najnižšia zaostrovacia vzdialenosť týmto objektívom je 30 cm, takže ho vieme využiť aj, dá sa povedať, že na detaily. Je tu ďalšia zaujímavá vec, že keď sa pozrieme na tento volič, tak tu máme Focus a control. Nemáme tu už možnosť na manuál, čo u mňa vyvolalo popravde taký zmetok a myslel som, že nedá sa teda manuálne ostriť, ale je to v podstate tak spravené, alebo ja som to tak pochopil, že pokiaľ mám Focus prepnutý, tak môžem používať tento ring ako fokusovací ring, ale musím si prepnúť v mojom objektíve, respektíve aspoň ja som to tak musel spraviť na R5 do manuálneho módu. Čo sú dva kliky v menu, nie je to nič katastrofálne. Ruku na srdce, koľko z vás, čo používali FF, 50-ku, ostrili manuálne. Ja som to aspoň fakt minimálne využíval, ten manuál fokus. Ale teda dá sa ostriť manuálne. A pokiaľ ho prepnem do kontrol tak tento ring bude mať funkciu control ringu tak ako ostatné rfkové sklá. Takže ja si na ňom môžem navoliť napríklad iso a môžem takýmto spôsobom meniť to iso pomocou control ringu. A posledná vec, tento objektív je určený pre framey a môžem ho teda využiť aj ako pri C70, čo je vlastne s 35 senzor, tak aj na R5, R6, RK alebo RP. Objektív sa pri ostrení trošičku vysúva a vydáva taký jemný zvuk, taký elektronický. Nie je to nič strašné, tak ako sme boli zvyknutí v tých prvých verziách EF-kových 50. -tok. Nemusíte sa báť, že by z toho bol nejaký beatbox. Je to naozaj také tiché, jemné mechanické ozvučenie toho objektívu. Skočíme teraz do DaVinci Resolve, mám tu otvorený projekt, práve ten backstage za fotenia Igora Slováka, jeho posledného fotoprojektu aktuálne a skočím hneď na posledný záber, čo bolo vlastne natáčané v noci a prídem k prvej pointe a to je clona F1.8. Preskočím do Color Gradingu, aby sme videli tú waveformu, takto to vyzerá, môžete si všimnúť, že mám zaškrknuté vypnutie všetkých úprav, takže toto je originál snímok, takto to vyzerá bez odšumenia, bez rôznych úprav. Je to nahrávané na ISO 4000, je to 4K MP4K na C70, natáčané teda na clonu F1.8. Je to veľký pomocník, pretože aj pri takejto clone som aj tak musel ísť na ISO 4000. Takže si predstavte, že keby som mal clonu napríklad F4, kam by som musel ťahať to ISO. Ja si myslím, že toto je to najväčšie lákadlo na týchto pevných 50 F1,8, že môžem ísť naozaj do zlých svetelných podmienok alebo do takýchto lowlightov. Nehovorím, že vždy je výhra používať takéto nízke clony, keď budem potrebovať mať viac toho ostrého, tak budem potrebovať si priclniť, ale na druhú stranu, keď nemám inú možnosť, ako napríklad pri takomto dokumentárnom štýle, že ja nezasahujem napríklad do osvetlenia, tak určite mi príde vhod práve táto nízka clona. Skočíme na ďalší snímok, ktorý tu mám prichystaný. Tu Igor fotil magickú bytos išiel tam dým a chcel som spraviť to, že použijem vysokú clonu teraz naopak, že pôjdem do clony F8. Takže opäť nahrával som na C70 4K, použil som tento objektív, tentokrát na clone F8, použil som 120 frémov. Tento objektív je bez stabilizácie ale pokiaľ použijete R5, R6, tak tú stabilizáciu máte v tele a myslím si, že dokážete úplne bez problémov pracovať z ruky s týmto objektívom. Na C70 -ke úplne v pohode funguje tá digitálna stabilizácia, nemal som s tým problém, robil som mnoho takýchto šotov. môžeme si pozrieť ešte jeden, ktorý tu mám, tiež zameraný na tvár, tentokrát trošku nižšou clonou, išiel som na f 2,8 a náschval som sa s tou kamerou trochu odialil alebo trochu priblížil, chcel som vidieť, či tam nenastane nejaké preostrovanie, tentokrát som použil clonu F2,8 a myslím si, že úplne v pohode to drží tvár. Tá C70 tak ako R5, -ka, R6 -ka má úžasné fokusovanie, či už na tvár, alebo keď sa zameriate priamo na to oko človeka. Takže za mňa, keď mám porovnať napríklad ostrenie na moje C200 -ke spolu s tou EF-kovou 50, tak tu vidím obrovský rozdiel a posun v tom ostrení je oveľa plynulejšie, rýchlejšie. Istejšie. Samozrejme výkon toho objektívu sa nedá porovnať s tými profesionálnymi sklami, ale pokiaľ sa bavíme o tej cenovej kategórii, v ktorom sa tento objektív nachádza, tak si myslím, že to je naozaj luxus. Samozrejme 50 mm a ešte k tomu na S35 senzore, ako je napríklad C70, tak tie snímky budú samozrejme ušie, ale tým, že máme tú nízku zaostrovaciu vzdialenosť tých 30 cm, tak si viem spraviť dokonca aj detaily s týmto objektívom. Nehovorím o žiadnom makre, ale myslím tým naozaj detaily, ktoré si môžem zobrať ako napríklad v tomto prípade fotoaparátu, čo Igor fotil výslednú fotku. Spravil som si aj taký veľmi rýchly test takto do protisvetla, kedy som nahrával Igorov fotoaparát, pretože tam išlo naozaj krásne protisvetlo zo zapadajúceho slnka. Chcel som vidieť na R5, či to bude preostrovať, ako sa to udrží a myslím si, že tie výsledky sú fajn. Áno, pokiaľ sa dostal ten ostriaci bod, do priameho svetla, tak samozrejme, že to preostrovanie tam bolo. Ale pokiaľ to priame svetlo zasiahlo ten senzor a ten ostriací bod bol mimo toho priameho svetla, tak si myslím, že to držalo naozaj luxusne. Stále hovorím o tom, že sa bavíme o objektíve. Nechcem teraz zavádzať, videl som tú cenovku zatiaľ nastrelenú v dolároch okolo 200 dolárov. Pokúsim sa to teraz zhrnúť nakoniec, tak v rýchlosti. Čo tu teda máme plusové? Myslím si, že F1.8 je sama o sebe plus, je to pevné ohnisko, má veľmi dobré výsledky v ostrení, Pekný dizajn, malý spratný objektív, môžem ho používať pre full frame, tak ako pre S35, ako je napríklad tá C70. Minimálna zaostrovacia vzdialenosť je 30 cm a má naozaj pekný obraz. Ja som si aspoň za seba vôbec nevšimol, že by tam boli nejaké vlastnosti toho objektívu v tom obraze, čo by sa mi naozaj nepačili, alebo že by mi tam vyhadzovalo v mojom podaní, že by som to nazval, že chybou alebo vadou toho objektívu. Myslím si, že ten obraz je fajn, Náskoľ som tu ukazoval obrazy, ako vyzerali priamo z tej kamery, ako vyzerali po mojom gradingu. Jediné mínus, čo si myslím na tomto objektíve, že musíte sa zvyknúť na to, že nemôžete prepnúť priamo na tom objektíve do manuálneho módu. A druhá vec je, že trošičku to robí ten zvuk, ktorý som spomínal, ale nemyslím si, že to je niečo, čo by som prirovnal k tým starším verziám. Naozaj je to len taký jemný mechanický zvuk. Väčšinou hovoríme, že tieto objektívy, tieto 50-ky, 8 sú pre začiatočníkov. Nechcem nejako dehonestovať začiatočníkov, že začiatočník si nezaslúži kvalitu, ale naozaj pokiaľ niekoho nepustí ten budget, tak si myslím, že je to naozaj krásna voľba. Na druhú stranu, ja som z tohto objektívu uchvátený a vôbec nehovorím o tom, že teraz by som to musel používať len na tie backstage. Úplne si viem predstaviť tento objektív, že použijem aj na nejakú komerčnú záležitosť na nejaké promo zábery, kde by sa to dalo využiť. Nehovorím o tom, že by sa to rovnalo tým profesionálnym sklám, ale za na druhú stranu ten výsledok z toho objektívu je naozaj krásny. Moje názory na tento objektív už poznáte, teraz je to na vás. Napíšte mi do komentáru, čo si vymyslíte o novej RFK 50, -ke, alebo po prípade napíšte tí, ktorí používate, alebo ste používali tú Fkovú verziu, či ste s ňou boli spokojní, alebo by ste už do nej nešli a išli do iného objektívu. A pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber, nás tým podporíte a my už máme prichystané ďalšie videá, ako napríklad recenziu na novú RF-kovú takže Cieszcie się!